Ak si myslíš, že toto je šitný beat, mám pre teba jednu vec. Cez noc ti olížem tvoje spotené feet. Ja, toto není prank. Ja, my vykradneme banku. Ja, nie som Kazma, ja som Michael Santa. Ja urobím bangin, main, GTA referencia. Ja, tak daj mi mic, ja, nebudem na bike. Nosiť Nike, tak podaj mi mic. Moje lyrics, tvoje lyrics, ok, daj sa na hlavu kuklu, potričko šunku, banke bude bum bum, sa cítime Pablo maximum, chceš mieriť fyziku, no, pritom si jak klasiko, wow. Radšej ďalej snímať prúd, bitch, close the club. Je obrana, ochrana. Kyslá ako kyslá smotana. Účes ako Hannah Montana. Bang in a bang, všade Arizona. Ušiach iba šum. A moje autičko robí, že brm. Bomby robia bum. Keď premýšľam, robím, že Mám po anglicky skrátenie mum. Prázdna izba empty room. Bumbu je dobrý rum. A moje autičko robí, že brm. Držím rum. Cítim sa jak monštrum. Ja neplatím daň. Nemám už sebe ani zbraní. Ale aj tak ide po mne policajt. Hovorí, že mal by som sa ostrihať. Práve možno zmeškám na obed. Vyzeráš ako profesionálny gulomet. Alebo raketomet. Možno aj granátomet. Ale vôbec nie si sladký ako med. NPC rap.